dobrý deň, milí priatelia a priaznivci Slovenskej filharmonie. Dovolte, aby som vás privítal v takto nádherne vyzdobených priestoroch Bratislavskej reduty, ktorá je našim sídlom. Verím, že sa vám páči náš vianočný stromček, rovnako ako hudba, ktorú sme pre vás pripravili na záver tohto roka práve na naladenie sa na tieto nádherné sviatočné dni. Ešte zaznejú koncerty do konca tohto týždňa, to je do 22.12., kde si budete môcť vypočuť okrem Slovenskej filharmonie aj Slovenský filharmonický zbor, Bratislavský chlapčenský zbor a našich solistov v programe, ktorý je zložený z krásnych predvianočných a vianočných koliet, omší, melódií, ktoré myslím si, že presne nastavia tú náladu na koniec tohto roka. Dirigovať bude Rastislav Štúr a koncerty zaznejú každý deň počas tohto týždňa vždy o 19. hodine. Na konci roka sme pripravili tradične záver 30. decembra, 31. decembra a 1. januára, čo sú koncerty koncoročné a novoročné. Tam zase to bude slávnostný program zložený zo slovenských a svetových operiet, ktorý diriguje Peter Valentovič. Bude Slovenská filharmonia, Slovenský filharmonický zbor a poprední solisti, sopranistka Eva Bodorová a tenorista Miroslav Dvorský. Srdečne vás pozývame, veríme, že s tou správnou náladou potom vykročíte aj do nového roka. Slovenská filharmonia pripravila okrem krásnej hudby na konci roka aj tradičné charitatívne projekty v spolupráci s občianským združením Domovom Dúha a Centrom Repuls. Zakúpením vianočných poukážok umožníme maminkám s deťmi, ktoré tam nachádzajú náhradné domovy, možnosť prísť do Slovenskej filharmonie a zažiť krásne koncerty na rodinných koncertoch alebo v rámci našej sezóny, čo môžeme pomôcť my všetci. Vianočné poukážky na tieto koncerty, vianočnú poštu si môžete kúpiť ešte do stredy 20. decembra a my zaručujeme, že lístky na tieto koncerty si nájdu tieto detičky a tieto maminky pod vianočným stromčekom na štedrý večer. Priatelia, ak by ste ešte náhodou neboli rozhodnutí, čo by mal priniesť Ježiško pod ten vianočný stromček u vás doma, tak dávam vám tip. Sú to darčekové poukážky na lístky na januárove koncerty 11. a 12. januára a 25. a 26. januára, kde zaznie opäť skvelá hudba v podaní Slovenskej filharmónie, šéf-dirigenta Daniela Rajskina, klaviristu Lukáša Vondráčka a v tej druhej dvojici dirigenta Martina Leginusa a nášho popredného slovenského huslistu Milana Paľu. A tieto poukážky môžete zameniť za lístky, za vstupenky, na základe ktorých prídete opäť ku nám na krásne koncerty. A stačí zadať kód PF24, a vy, ktorí to zakúpite do konca tohto kalendárneho roka, získate ešte aj mimoriadnu 25% zľavu. Takže skúsme premeniť darčeky na hudbu a tú vašu ochotu, myslím si, že ocenia všetci, ktoré takéto krásne darčeky dostanú. Dámy a páni, dovolte mi popriať všetkým vám, priaznivcom Slovenskej filharmonie, krásne, požehnané a pokojné Vianoce. Verím, že ich prežijete v kruhu svojich najbližších, tých, ktorých máte radi, a verím, že budú taká brzdná dráha tohto roku, kedy sa spomalíme, zamyslíme, kedy prežijeme naozaj radostné a nádherné dni, ktoré do našich rodín patria. Veľmi ich potrebujeme všetci. A aby sme my aj k tomu prispeli, tak budeme sa tešiť na každú vašu návštevu, ktorá bude spojená s krásnou hudbou Slovenskej filharmonie. Všetko najlepšie. I do not know.